Nebudem pripomínať názov témy alebo kázne, ktorú spolu budeme rozoberať alebo nad ktorou sa budeme zamýšľať. Ale chcem sa vás spýtať, že tak môžete zdvihnúť ruky, že kto z vás sa denne musí rozhodovať? Akékoľvek rozhodnutie, denne. Dobre, vidím, že tu sú viacerí. Dobre, môžete dať ruku dole, že v priemere 5 krát denne, že sa musíte rozhodovať. V priemere 5 krát denne. To vidíme, ja už je menej. 10 a viac. Miška, neboli vás z toho hlava? Boli. Kedy sa rozhodujeme? Vtedy, kedy sme postavení pred dvomi možnosťami. Však väčšinou vtedy je rozhodnutie, keď sme postavení pred jednou a druhou možnosťou. Alebo hľadáme tú najlepšiu možnosť, to najlepšie riešenie. Ešte taká posledná otázka k tomuto. Bojíte sa, keď sa rozhodujete, že či spravíte dobré alebo zlé rozhodnutie? Kto je tu tak, že keď ste pred rozhodnutím sa bojíte, že spravíte dobre alebo zlé? Je tu niekto? Asi keď robíme také dôležité rozhodnutie, ja som skoro ušiel na Ukrajinu, keď som na ďalší deň si uvedomil, že ide svadba, ja mám byť ženích a je to záväzok na celý život, tak ja som normálne rozmýšľal, že ja ujdem na Ukrajinu. Ešte, že tam bol so mnou kamarát, môj jeden z najlepších, tak mi hovoril, bratu, Alicka je dobrá žena, dobre si sa rozhodol, určite to bude dobré. Ale normálne tú noc ja som mal proste také pochybnosti, či je to dobré, či bude to dobré, tak mi napadlo aj také, že musím niekde uísť. Neviem, čo tam zajtra bude, ale ja nechcem tam byť. Takže sú také momenty, kedy naozaj je to také adrenalínové alebo až také hrozné, keď máme pocit, že teraz ide niečo neznáme a my pred tým stojíme a rozhodujeme sa, buď do toho vstúpime, alebo do toho nevstúpime. Chcem vám nakresliť, alebo teda dúfam, že sa to podarí, už som tu párkrát skúšal, ale dúfam, že tentokrát podarí. Takže dnešnou témou je, ako som hovoril, alebo ako ste si už všimli, pochybnosť. A pokúsim sa nakresliť možno niečo, čo nám pomôže, neviem či viac, ale minimálne jeden taký aspekt pochybnosti vidieť. Dobre. Vidíte, že tam je niečo napísané alebo nakreslené. Jeden z takých najpoužívateľnejších slov, ktoré v Biblii, a to vám potom ukážem, ktoré opisuje, že čo je pochybnosť, tak je tam dva také hlavné výrazy, ktoré opisujú pochybnosť a každý jeden z tých výrazov hlavnú myšlienku má, že keď stojíš medzi niečím dvomi. Takže pochybnosť je, keď si uprostred niečoho, dvomi možnosťami, keď si na križovatke. A neviem, ako ste doteraz vnímali pochybnosť, ale pochybnosť je veľmi zaujímavé, že z biblického hľadiska nie je zlá, keď je neutrálna v kontexte, že ste pred rozhodnutím. A teraz sa pokúsim to nakresliť. Takže predstavte si, že toto je taká línia nejakého procesu. Ste sa dostali do nejakej situácie, alebo ste v nejakom životnom procese, okamihu, situácie, alebo proste niečo riešite. A teraz tuto ste vy. Viem, že neberte to osobne, že ste takí, tak to som aj ja, hej. Neviem úplne kresliť, ale takže ste tu vy a dajme tomu, že Pčko je ako tá pochybnosť, ktorá je že neutrálna. A tuto je S-ko, to je strach a tuto je O
ako odvaha. A keď ste v situácii medzi dvomi možnosťami, tak vždy, aj to je taký psychologický aspekt, že veľmi často tá nová situácia vyžaduje odvahu a tá stará situácia poukazuje na istotu. To znamená, že vyvoláva v nás strach zostať niekde, na čo sme zvyknutí. To je to, keď možno, idete si vyberať nové auto. Hej, a so svojím starým ste boli veľmi spokojní, tak rozmýšľate, že ako dlho ešte to staré auto vydrží, aby ste nemuseli sa rozhodovať, lebo čo ak náhodou si vyberete zlé auto, akože nie nové, myslím, že z obchodu, ale nové z bazáru. No neviem ako vy, ale ja napríklad takto rozmýšľam, hej, že proste kým moje auto dobre slúži, tak nech slúži ešte 20 rokov, lebo neviem, aké to môžeš kúpiť od nejakého cudzieho človeka. To znamená, že to vyžaduje odvahu vstúpiť do niečoho neznámeho, ale ak je príležitosť vstúpiť do niečoho neznámeho a nevstúpime, tak to vyžaduje, to je ako keby, samozrejme, že o tom troška viac povieme, lebo pozrieme na niekoľko príkladov, že to je ako keby strach. Takže keď hovoríme o pochybnosti, to nie je zlé. Je to situácia alebo okolnosť, moment, kedy môžete urobiť buď krok k odvahe, alebo krok k strachu. A teraz pozrieme sa na jeden kľúčový biblický text, ktorý toto troška ukazuje. A to je Matúš 14. kapitola, môžete aj otvoriť. A budeme čítať od 21. verša. Takže Matúš 14, 22 až 31. Na to hneď prikázal učeníkom, teda Ježiš prikázal nastúpiť do člna a ísť pred ním na druhú stranu, kým nerozpustí zástupy. Keď rozpustil zástupy, vystúpil na vrch do samoty modliť sa. Keď sa zvečerilo, bol tam sám. Čln bol vzdialený od brehu už mnoho stadí a zmietali ním vlny, pretože vietor fúkal proti ním. Počas 4. nočnej stráže prišiel k ním, kráčajúc po mori Ježiš. Keď ho učeníci videli kráčať po mori, prestrašení hovorili, to je prízrak. A od strachu kričali. Ale Ježiš sa im hneď prihovoril, vzmužte sa, ja som to, nebojte sa. Peter mu odpovedal, Pane, ak si to ty, rozkáž mi, aby som prišiel k tebe po vode. On povedal, poď. Peter vystúpil z člna, kráčal po vode a šiel k Ježišovi. Ale keď videl, že vietor je silný, zľakol sa, začal sa topiť a kričal, Páne, zachráň ma. Ježiš hneď vystrel ruku, chytil ho a povedal mu, a to je taký podnázov aj tejto témy, maloverný, prečo si zapochyboval? Takže to, prečo si zapochyboval, to je tá kľúčová myšlienka aj z tohto textu. Ale vrátim sa teda k tomu, čo som hovoril, že pochybnosť a že také základné rozdelenie, lebo toto je grécke slovo, ktoré je diakrino a ono sa delí na dva slova. Dia, čo znamená cez alebo medzi, naznačuje rozdelenie a krino súdiť, rozlišovať, rozhodovať sa. Takže diakrino znamená rozhodovať medzi dvomi možnosťami. A pochybnosť znamená rozhodovať medzi dvomi možnosťami. Potom je tam druhé také najčastejšie slovo, ktoré sa spomína v Biblii a to má tiež, to slovo je diatázo, ale v podstate má tiež taký istý význam. Stať medzi dvomi. Takže to je dobrá správa, že keď pochybujeme, to neznamená, že sme na tom zle. To znamená, že sme v procese rozhodovania. Ale pozrime sa na tento text, lebo tam vidíme dve veľmi zaujímavé situácie, ktoré opisujú ten graf, ktorý som ukázal. Pamätáte si ten graf čaru? Ja som v strede, Pečko, strach vzadu, odvaha vpredu.
Všimnite si veľmi zaujímavú situáciu. Ježiš ide po vode, ja som to ešte nevidel, asi ani vy. Nikoho som nevidel kráčať po vode, ak tak po veľmi plítkej. Viete, že pri mori niekedy, keď sme boli v Chorvátsku, tak tam 300 metrov si išiel a stále si nad vodou. Stále si bol tak, že pod člnky. Tak vtedy sa to možno dá vidieť, keď niekto odfotí, tak bude mať pocit, že ten kráča po vode, ale reálne akože to je nadprirodzené. A Ježiš kráča po vode v noci a prirodzená reakcia. Myslím si, že každý z nás, alebo väčšina z nás by takto reagovali, že proste to je nejaká vidina alebo naozaj nejaký duch. Tak reagovali Ježišovi učeníci. Zľakli sa, že to je nejaký duch alebo prízrak. Ale Ježišove slová prinášajú im také troška uistenie a pokoj. Nie úplný, ale prinášajú im taký pokoj. A všimnite si, čo robí Peter. On hovorí, že Ježiš, ak si to ty, teda Ježiš, ak ty kráčaš po vode, ak máš prehľad a si nad tým všetkým, čo sa deje, lebo čo sa tam dialo, fúkal vietor, bola búrka a Ježiš stojí na vode. A Peter hovorí, že Ježiš, ak si to ty, a vidím, že stojíš a teba netrápi veľmi, že či tam niečo fúka alebo sú vlny, tak urob, aby som bol taký ako ty. Urob, aby som dokázal to, čo si ty dokázal. Toto hovorí inými slovami, že povedz, aby som išiel k tebe. A viete, čo stálo medzi Ježišom a vodou? Loďka. Takže v momente, kedy Peter povedal, že Ježiš, ak si to ty, povedz, aby som išiel k tebe a Ježiš mu povedal, poď, tak Peter stál medzi loďkou, Ježišom a morom. On stál medzi rozhodnutím, akým smerom sa vyberie. Lebo keď mu Ježiš povedal poď a on by sa rozhodol zostať na lode, čo by to bolo? Strach. Keď mal vykročiť k Ježišovi, čo by to bola? Odvaha. Oveľa pohodlnejšie pre Petra bol čln. Ale je veľmi zaujímavé, že ak by Peter nevystúpil z člna, on by nezažil, že Ježiš má moc. Urobiť s ním to, kým je Ježiš. V podstate dovoliť mi urobiť to, čo Ježiš urobil. Takže medzi člnom a zázrakom kráčanie po vode, alebo medzi Ježišom a zázrakom kráčanie po vode je v podstate to more. A tuto vidíme v jednom príbehu dva momenty. Kedy Peter urobil krok k zázraku a urobil krok k Ježišovi, vystúpil z lode a išiel k Ježišovi. To znamená, že stál najprv pred rozhodnutím, bola tam pochybnosť, tak teraz počkaj. Tuto stojím, netopím sa, lebo je čln, ale keď vstúpim, tak teraz budem dôverovať, že Ježišovo slovo ma udrží na vode, alebo nebudem tomu dôverovať, lebo o tom bolo to rozhodnutie. Takže Peter sa rozhoduje, že ja dôverujem, že Ježišovo slovo ma udrží nad vodou. Udrží nad vlnami, udrží proste nad tou záplavou, ktorá tam bola. Ja dôverujem, že Ježišové slovo ma udrží. A tak čo Peter robí? On vykročil a ide po vode. Nevieme, ako dlho, ako ďaleko Ježiš bol od tej lode, ale je zrejme, že niekoľko krokov on urobil. Takže keď bol medzi dvomi v strede, keď bol moment pochybnosti, on sa rozhodol vykročiť. On sa rozhodol k odvahe na Ježišovo slovo. Lenže čo sa potom deje? On keď vykročil, tak takmer okamžite znova sa dostal medzi dvomi možnosťami. Však veľmi zaujímavé. Pamätáte si to čaru? Pečko, esko, očko. On keď vykročil, najprv bol moment pochybnosti, že či idem k Ježišovi alebo zostanem na lode a potom nastal moment pochybnosti, či Ježišové slovo je silnejšie ako táto búrka.
Najprv sa rozhodoval medzi istotou, ktorú mal, ale potom sa rozhodoval medzi tým, či zázrak, ktorý zažíva, ho dokáže dlho udržať nad vodou. Takže v jednej sekunde, alebo možno to trvala minúta, neviem, dvakrát sa dostal do momentu pochybnosti, kedy sa musel rozhodovať, že čomu bude veriť a na čo sa bude spoliehať. V prvom príbehu odvaha. Prečo ostatní 11 nepovedali, Ježišu, povedz aj nám? Mali možnosť? Myslím si, že každý mal možnosť reagovať rovnako ako Peter. Nevieme, ale Ježiš povedal Petrovi, poď. Ale ostatní ani sa len neodvážili povedať, že Páne, povedz, aby som išiel po vode. No a vidíme, čo sa deje s Petrom, že začal sa topiť. A potom volá, že Páne, pomôž. A Ježiš sa ho pýta, že prečo si zapochyboval. Čo to je za otázka? Pane, ale nevidíš, aké sú tu búrky? Nevidíš, aké sú to vlny? Nevidíš, že ja som chodil nad vodou? Čo je za otázka, že prečo si zapochyboval? Je veľmi zaujímavé, že Ježiš nehovorí, že prečo si sa zľakol. Ale on hovorí, prečo si zapochyboval. To znamená, že Ježiš ako keby hovoril, ty si nemal dôvod pochybovať o tom, že to dokážeš. Zažil si to, že to dokážeš? Zažil si, že moja moc to dokáže? Ale čo sa stalo, že si zapochyboval v mojej moci? V mojom slove, v mojej autorite, v to, že ja mám väčšiu moc ako táto búrka. A tam čítame, lebo on začal sa pozerať na to, čo sa okolo neho deje, nie na Ježiša, ktorý mu povedal, poď. Takže toto je jeden príbeh, kedy vidíme pochybnosť ako príležitosť vykročiť k Božiemu zázraku, alebo ako možno situácia alebo príležitosť zostať alebo reagovať strachom. Alebo zostať na niečom, čo je pre nás bezpečné, alebo teda pre učeníkov a pre Petra bola bezpečná. Potom na konci pokúsime sa tomu dať ešte takú aplikáciu. Ale ešte ďalší príklad mám. Takže v tomto príklade sme videli, že pochybnosť nám dáva príležitosť vykročiť na Božie slovo, na Božie zasľúbenie a vyžaduje to odvahu. Pochybnosť nie je problém, ale keď si pred rozhodnutím, kedy sa máš spoľahnúť na Božie slovo, na Božie zasľúbenie alebo na Božie povolanie, ktoré ti dáva, tak máš možnosť buď reagovať odvahou, alebo reagovať strachom a zostaneš na tom mieste, kde si možno to, čo je ti obyčajné, alebo to, čo je také, že som na to zvyknutý, alebo je to mi bezpečnejšie ako tá loďka. Pochybnosť nám dáva priestor buď sa posunúť vpred, ako reakcia na Božie zasľúbenie, povolanie, Božie slovo, alebo tá istá pochybnosť môže spôsobiť, že my nebudeme reagovať na Božie slovo, nebudeme reagovať na Božie povolanie dôverou, ale strachom. A druhý text ešte je zaujímavejší, pretože ukazuje, že pochybnosť je príležitosť buď prijať novú Božiu realitu, alebo zostať v tej, s ktorou máme skúsenosť. Matúš 28, 16, 17, to sú len 2 verše. 11 učeníci odišli do Galilei na vrch, kam im rozkazal Ježiš. Keď ho uvideli, kláňali sa mu. A tam je, že no niektorí, čo robili? Neuveriteľne. Akože ešte chápem Petrovi, rozumiem Petrovi, že akože postaviť sa na vodu, kráčať a pochopiť, že si na vode a že človek obyčajne nechodí po vode a že to je niečo neštandardné, tak to je zrozumiteľné. Však, že začneš rozmýšľať a okrem toho máš okolo seba búrku, tak je to pochopiteľne, že lebo on začal riešiť svoje schopnosti alebo čo sa s ním stane, nestane. Ale tuto predstavte si, že
Učeníci vidia tvár v tvár Ježiša, ktorý sa s ním rozpráva, ktorý im hovorí, ktorý ich povoláva. A oni pochybovali. V čom pochybovali? Či naozaj vstal z mŕtvych? Prečo pochybovali? No, lebo 99,9000000 oni mali skúsenosť, že keď niekto zomrie, tak čo? No tak tam aj zostane v hrobe. Tak oni mali skúsenosť, že pochovali svojho spasiteľa, pochovali svojho učiteľa, pochovali svojho pána. Skúsenosť, no to je ďalší pohreb a to znamená, že ten človek tam zostane. No lenže ten človek tam nezostal. On sa vymkol realite, ktorú zažívali doteraz učeníci. A preto on, aj keď pred nimi stojí, oni mohli sa ho dotýkať. Dotýkali sa ho. Videli, ako je. Počuli ho. A ako to je možné, že pochybovali? No pretože oni stále sa rozhodovali medzi realitou, v ktorej žili a na ktorú boli zvyknutí, a realitou, ktorá sa im teraz ako nová sa otvorila. A to je to, že Boh má inú realitu. Že Boh dokáže robiť veci, na ktoré sme není zvyknutí. Boh dokáže meniť našu realitu alebo našu skúsenosť s realitou. A toto je to, že on sám stal z mŕtvych. Že on porazil smrť. Že smrť ho neudržala. A čo znamená, že učeníci pochybovali? Oni sa rozhodovali medzi tým, či príjmu Božiu realitu, že Boh dokáže kriesiť mŕtvych. Alebo zostanú v svojej realite, že ak niekto zomrie, zostane mŕtvy. A musím povedať, že je to veľmi náročné, keď žijete 30, 50, 60 rokov v nejakej rutine, v nejakej skúsenosti a potom dostanete príležitosť, lebo to znamená, že oni museli normálne preprogramovať svoje presvedčenie. A dostanete príležitosť preprogramovať svoje presvedčenie. Nie je to jednoduché. A viete, čo je? Že čím si starší, tým je to ťažšie. Ak žijeme v nejakej realite, na ktorú sme zvyknutí, s nejakými skúsenosťami, a oni nás budujú a hovoria o tom, aký svet je a ako vyzerá, ako bude vyzerať, a Boh do toho vstúpi, my ho môžeme vnímať, my ho môžeme cítiť, môžu byť dôkazy, že on je tam, že on to robí, tak bude pochybnosť. Prečo? Pretože to nabúráva nášu realitu, na ktorú sme zvyknutí. Napríklad teologická realita. Kedy si vyrastal 20 rokov v nejakom teologickom presvedčení, v nejakej teologickej, v nejakom teologickom systéme alebo v nejakom pohľade na Boha, že Boh je príliš laskavý alebo príliš hnevlivý, alebo že proste si vyrastal v nejakom presvedčení, niečo si o tom čítal a potom Boh sa ti ukáže ako niekto iný. Alebo sa dozvieš, že počkaj, tak to nie je všetko. Tak máš možnosť, proste príde moment pochybnosti, kedy sa rozhoduješ, buď príjmeš tú novú realitu, alebo zostaneš v svojej starej. A viete, čo to znamená, že človek nenapreduje? Viete, kedy človek nenapreduje? Duchovne, mentálne, osobnostne. Keď má príležitosť zmeniť svoj svetonázor, keď má príležitosť zmeniť svoj pohľad, keď má príležitosť zmeniť svoju skúsenosť, keď má príležitosť vykročiť v odvahe, ale on zostane v tom svojom presvedčení, v tej svojej situácii, tak vtedy nerastie. A viete, ja sa vrátim ešte k tej skúsenosti s Petrom. Čo si myslíte, čo si pomysleli učeníci o Petrovi? No blbec. Na čo si vôbec vychádzal z lode? Čo si pomyslia takí stabilní kresťania o niektorých takých možno odvážlivcoch, novoveriacich, alebo možno, proste ľudí, ktorí urobia pre nich nezmyselné veci a nakoniec na to doplatia.
Vidíme to v kresťanskom živote, vidíme to v biznesi. Proste urobia rozhodnutia, na ktoré doplatia, vojdu do dlhov, alebo ja neviem čo, alebo nevíde to tak, ako oni to čakali. A my máme tendenciu povedať, že tak vidíš, urobil si blbosť. Tak ti treba. Urobil si blbosť, tak ti treba. Mal si zostať v loďke. Ale zaujímavé, že Peter zažil Božiu moc, ktorá mu dala aspoň chvíľu kráčať nad vodou, ale učeníci nezažili Božiu moc, ktorá toto dokáže. Oni síce zostali v bezpečí, ale bez skúsenosti, že čo dokáže Ježiš, keď ho posluchneš. Čo dokáže Ježiš, keď on ťa povolá a ty reaguješ na jeho povolanie. A v tomto texte vidíme, že kláňali sa mu, ale pochybovali. Rozmýšľali, že čo sa tu deje. Tretí príklad, Jakub, 1. kapitola 6-8. Ak však niekomu z vás nedostáva múdrosti, nech prosí Boha, ktorý dáva štiedro a bez výčitiek a dostane ju, múdrosť. Nech však prosí s vierou bez akýchkoľvek alebo akéhokoľvek pochybovanie, lebo kto pochybuje, podobá sa morskej vlne hnanej a zmietanej vetrom. Taký človek nech si nemyslí, že dostane niečo od Pána. Všimnite si, že tam je kľúčové slovo, že keď niekto prosí, stačí prosiť? Toto je veľmi zaujímavé. Pochybnosť je príležitosť buď dostať odpoveď na svoje modlitby, alebo ju nedostať. To znamená, že keď ideme sa modliť, tak my, vedome alebo podvedome, sme pred rozhodnutím. 100% veríme, že Boh nám to dá, alebo len sa modlíme, lebo si myslíme, že je to treba. Toto je veľmi vážna vec. A Jakub hovorí, že môžeš prosiť, ale nemusíš dostať. A to, čo určuje, či dostaneš alebo nie, či s presvedčením a istotou prosíš, a tvoja pochybnosť nie je to, že vôbec nad tým nerozmýšľam, ale to, že sa dopracuješ k záveru, že Boh je verný a odpovie. Že Boh je verný a odpovie. Potrebujem múdrosť. Boh povedal, že kto prosí, dostane. Ja neriešim to, či nejakú skúsenosť, ale keď Boh to povedal a ak ho považujem za verného, za pravdivého, to znamená, že to dostanem. Ale to, že prosím, to neznamená, že dostanem. Viete, čo som si uvedomil? Že veľa modlitieb mojich nebolo zodpovedaných. A viete, akú mám otázku? Ako som prosil? A viete, čo je zaujímavé? Že my málo sa modlíme, viete prečo? To je štatisticky, že v cirkvách najväčšia potreba alebo najväčšia taká diera je v modlitebných stretnutiach. Že všeobecne aj tisícové zbory majú malé modlitebné stretnutia. Viete, prečo je to tak? Lebo ľudia nedostávajú odpovede na svoje modlitby a povedia, že nemá zmysel sa modliť. Ale hovorí písmo, že keď sa modlíš, vždy dostaneš. Tu je, že keď sa modlíš, nemusíš dostať. Ale ak veríš, ak dôveruješ, že toto je Boží zámer, Božia vola, aby si dostal, tak dostaneš. Ale tam je, že akým smerom sa uberieš. Takže to je druhý príklad, alebo tretí príklad, kedy pochybnosť je príležitosť buď niečo dostať, lebo sa rozhoduješ medzi dvomi oblastiami. Som si istý, že Boh mi to dá, alebo nechám to na Neho, alebo uvidíme, skúsime, modlíme sa. Hej, že tam, lebo toto je proces pochybovania. On hovorí, že nech verí, že dostane a dostane.
Nech vie, že dostane a dostane. Dokonca na jednom mieste sa hovorí, že keď sa modlíš a tam je, že veríš, že si už dostal, tak stane sa ti. Že to je ešte úplne iný level, že ty sa modlíš s tým, že Bože, ďakujem, že si mi to už dal. To je otázka času, keď to príde. To je ešte, a predstavte si, že Ježiš hovorí, že ak veríš, že si dostal minulý čas, stane sa ti to. Neuveriteľné. Prvý level je, že verím, že dostanem, že Bože, ja verím, že sa to stane. Druhý level je, že ja uzavieram svoju modlitbu. Ďakujem, Pane, že si mi to dal. Modlíte sa tak? Ja sa tak nemodlím. Ja musím povedať, že moje modlitby často sú pochybovačné. Lebo ja to nechávam na Pána, že Pane, ak je to tvoja voľa, ako často sa takto modlíme? Ak je to tvoja voľa, ale veď to je pochybnosť. Ja viem, že Boh má svoju vôľu, ale ak Boh hovorí, že sa modlíš s istotou, že to dostaneš, tak nemôžeš povedať, že Bože, ak je to tvoja vôľa, lebo to nie je istota, to je výhovorka. A ja rozumiem, že sú veci, kedy nemôžeme povedať, že Pane, takto to musí byť. Ale ak vždy sa takto modlíme, tak niečo nie je v poriadku. To znamená, že môžeme veľa sa modliť a dostaneme málo odpovede. A možno vôbec. Pochybnosť je príležitosť medzi prosiť a nedostať a prosiť a dostať. Lebo sa spoľahneme na to, že takto to je, Boh to povedal, takto sa to stane. Ja musím povedať, že ja nemám takú vieru. Často nemám takú vieru v modlitbách. A dokonca, keď mám pocit, že ešte aj v Biblii to je napísané, že takto sa mám modliť, tak ja ešte aj tak pochybujem. Ešte keď sa modlím rovnakú modlitbu, ako sa modlí Žalm alebo apoštole, ešte aj vtedy pochybujem, že či sa to takto stane, ako u nich sa to stalo. Takže pochybnosť je príležitosť zažiť Boží zázrak alebo držať sa stále toho, na čo sme zvyknutí. Loďka. Loďka je to, čo je našou istotou. Keď Boh nám dáva nejakú výzvu, otázka je, ako na ňu reagujem. Pretože to, ako na ňu reagujem, určujem to, či sa posúvam, alebo zostávam na tom istom mieste. A síce je to pohodlné, síce je to istota, je to niečo, s čím mám skúsenosť, čo viem ovládať, lebo loďku oni vedeli ovládať. Chodenie po vode už nie. To Ježiš ovládal. A pre nás je prirodzenejšie robiť to, čo vieme ovládať. Oni boli profesionálni rybári, preto väčšina z nich zostali na loďke, lebo to vedeli ovládať, aj keď bola búrka. A moja otázka je pre teba dnes, že vnímaš, že si medzi takými dvomi kameňmi, kedy sa máš rozhodnúť, či budeš reagovať na Božie volanie. A ja som tak vnímal, keď som sa modlil a pripravoval túto tému, že otázka, že prečo pochybuješ? Možno niektorí z vás sú teraz v takom nejakom rozhodnutí, neviem aké, kde sa rozhoduješ a pochybuješ a možno zvažuješ a niečo možno aj vnímaš, že niečo z toho je Božie. Prečo pochybuješ? Inými slovami, že poď tam, kde vnímaš, že ťa Boh volá, že Boh ti dáva to na srdce. Nie je možné zažiť Boží zázrak v loďke. Na mieste, ktoré je pre nás obvyklé, pochopiteľné, prirodzené a v ktorom sme profesionáli. A viete čo, takisto ani v zbore. My nemôžeme zažiť Boží zázrak ako zbor, ak budeme sa držať toho, čo je nám obvyklé. Na čo sme zvyknutí, čo vieme ovládať. Bohoslúžby, stretnutia, program, Alex vie ovládať, monitor. My nevieme zažiť Boží zázrak, ak budeme sa držať toho, na čo sme zvyknutí a pritom prichádza Božie povolanie, že mám niečo iné. Rovnako v osobnom živote. Druhá vec. Pochybnosť je príležitosť prijať novú Božiu realitu. A chcem vás pozbudiť, vy, ktorí ste starší, a ja už tiež začínam
sa blížiť k 40-ke. Nie som úplne mladý, ako je Nastia a Lilia, tak? Pre nás je to ťažšie ako pre vás. Ale pre nás, ktorí už niektorí, že sme starší, hej. Čím si starší, tým je náročnejšie prijať Božiu novú realitu v tvojom živote. Iný spôsob Božieho fungovania. Pretože keď si zvyknutý, že Boh k tebe hovoril takto, Boh ťa viedol takto a robil to 40 rokov, je to pre teba veľmi ťažko vôbec pripustiť, že Boh by to mohol urobiť ináč. Viete, kedy Boh povolal Abráma? Bol mladý? A viete, kedy povolal Mojžiša? 80 rokov mal Mojžiš. A viete, čo predtým on robil? No pásol stáda 40 rokov. A viete, čo sa stalo? Že on pri svojom obvyklom pracovnom dni sa rozhodol, že vyjde ďalej za tú oblasť, kde zvykol chodiť. Že sa rozhodol, že dá priestor a pôjde niekde inde pozrieť sa. Že vystupí z toho svojho. A tam vidíme, že tam sa mu Boh ukázal, tam ho povolal. A Mojžiš ako 40-ročný človek, čo zažil? Obrovskú zmenu. Zmenil si mesto, presťahoval rodinu, dostal sa do ťažkých situácií. Vystúpil z loďky. Čítame o veľkých Božích zázrakoch, ktoré Boh cez neho robil. Bolo to pre neho jednoduché? Nebolo. Je Božím hrdinom? A to je presne to, bratia a sestry, medzi čím sa rozhodujeme. Že buď dovolíme Bohu, aby urobil zázrak v našom živote, ale to on často urobí nie vtedy, keď my povieme, Bože, tak príď do toho, kde som ja. Ale Bože, kde chceš, aby som vstúpil? Možno mám 50 rokov a už som zvyknutý, že takto robíš, ale je niečo, k čomu ma voláš a ja mám vystúpiť z toho, čo je pre mňa obvykle? Je tu niekto, kto sa takto modlí? Lebo ak sa takto modlíte, ak sa takto modlíme, tak vždy cíbrime si uši a srdce na Božiu citlivosť. My hovoríme, že Bože, síce máme takúto skúsenosť, ale my vieme, že Ty presahuješ našu skúsenosť a preto my sa otvárame voči tomu, čo chceš, ak chceš presahovať. Ja musím povedať, že ešte asi 4 roky dozadu ja som sa bál modliť sa určité modlitby. A dokonca som mal ako keby takú neistotu, že som mal pocit, že keď Boh niečo dáva, tak to je nebezpečné. Že je lepšie, keď do toho neideš. Som mal taký pocit, že Boh niekedy ťa ohrozuje. A mám dojem, že asi 3-4 roky dozadu u mňa nastala ako keby taká zmena, kedy sa modlím, že Bože, čokoľvek prinesieš do môjho života, ja viem, že to je to najlepšie, aj keď to môže byť to najťažšie. A som ochotný a chcem sa učiť voči tomu otvárať a chcem sa učiť to poslúchať. Ale musím povedať, že aj ako kazateľ pre mňa niektoré veci boli výzvou vôbec sa modliť tak. Lebo to je nepohodlné. Napríklad jedna z vecí, ja som už aj hovoril, že s manželkou keď sme sa sťahovali do bytu, kde bývame, tak ja som tak si povedal, že tak toto je posledný nájom, do ktorého sa sťahujeme, že najbližšie miesto bude náš osobný byt. Lebo som sa za 2 roky sťahoval, neviem, 5 krát a už mi to veľmi lezlo na nervy a som povedal, že takto to bude. A potom som sa raz modlil a Boh sa spýtal, ale ak ja teba povolám, aby si sa sťahoval niekde, kde budú susedia, cez ktorých chcem, proste ktorým chcem cez teba hovoriť alebo nejakým spôsobom, čo budeš robiť? Ak ja teba povolám, že tam sa máš sťahovať, tak čo spravíš? Musel povedať. A ešte sme rozmýšľali, že ideme si kúpiť nejaký byt, zobrať si požičku. Ak Boh toto chce, nie je to jednoduché. Ale som povedal, dobre, Pane, tak
Takže teraz mám také nastavenie, že možno ešte viackrát sa budeme sťahovať. Ako to je s našimi modlitbami? Na záver, Júda 1, 22, 23, tam hovorí toto. Majte súcit s tými, čo pochybujú. Zachráňte ich, vytrhnite z ohňa. A toto je taká dobrá správa pre mňa, pre teba, brat, sestra. Že ak máš tendenciu pochybovať, to znamená, že sa rozhoduješ, že ako keby bližšie k strachu ako k odvahe. To znamená, že prirodzenejšie je vždy zostať tam, čo mi je známe, to, čo viem, to, čo ovládam, ako to, že Boh ma volá k niečomu novému, kde vyžaduje odvaha, ale zároveň je tam priestor na Boží zázrak. Tak tam je, že Boh má s tebou súcit. A my máme mať súcit jeden s druhým. Keď sú ľudia, ktorí proste majú pochybnosti, že Boh ich nemá rád. Myslím si, že Boh ma nemá rád. Alebo že možno toto nezvládnem, alebo táto situácia, rôzne okolnosti sú, kedy ľudia sú medzi dvomi kameňmi a často sa rozhodujú tak, že takto to je, lebo takto to ja vidím. A tento text hovorí, neodsudzujte ich, neodsudzuj seba. Boh má súcit, to znamená, že on rozumie, že on neodsudzuje. Ale druhá časť hovorí, že takéto nastavenie nie je z dlhodobého hľadiska zdravé pre kresťána. Pretože hovorí, že zachráňte ich z ohňa. V biblickom kontexte oheň je aj peklo, ale aj utrpenie. A tento text hovorí, že pochybnosti, kedy my máme možnosť reagovať na Božiu výzvu, možno je to nejaké pozvanie, opäť to je niečo, čo nás chce možno dať nejakú výzvu, nejaké pozvanie a je to niečo, v čom nie sme si istí, ale tam je, že ak našou tendenciou je vždy zostávať a reagovať strachom alebo držať sa toho, čo je pre nás prirodzené, tam je, že to je cesta k utrpeniu pre Božie deti. Pre Božie deti nereagovať na Boží hlas dlhodobo je cesta utrpenia, ktorá má rôzne podoby. Jedna z nich je napríklad, že neprestaneš vnímať, že Boh ti hovorí. Začneš byť pasívny. Prestaneš úplne mať kompas vo svojom kresťanskom živote. A začnú ťa trápiť určité oblasti tvojho života a ty vieš o tom, že to je proste nejaká oblasť charakterová alebo o sebe niečo myslíš alebo nemyslíš a ty vieš, že tam to je, ale to je preto, lebo si neprijal určité výzvy alebo určité pravdy, ktoré Boh o tebe hovorí. Alebo určité povolanie, ktoré Boh pre teba má. A máš tendenciu sa držať toho, čo je pre teba prirodzené, alebo toho, čo si presvedčený, že takto to je. Moja otázka dnes na teba je, že prečo pochybuješ? A Božia otázka je dnes na teba. Verím, že to je Božia otázka pre niektorých z vás. Čo ti bráni, aby si vstúpil tam, k čomu Boh ťa volá? Čo ti Boh hovorí? Aby si prijal možno pravdu o sebe. Možno pravdu o tom, čo Boh pre teba má. Možno pravdu o tom, ja neviem, kde sa nachádzaš. Prečo pochybuješ? Môžeme sa teraz modliť a kľudne odpovedz na túto otázku, ak ju máš pred Pánom, alebo skôr, ak by si mal reagovať alebo mala reagovať na túto otázku Bohu. Kebyže sa ťa Boh spýta, že prečo pochybuješ? Prečo pochybuješ o tom, ako ja teba vnímam? Čo odpovieš? Prečo pochybuješ o tom, čo som pre teba spravil? Čo odpovieš? Prečo pochybuješ o tom, k čomu ja teba volám? Čo odpovieš? A možno by sme sa mali ako cirkev sa spýtať, odpovedať, že prečo pochybujeme niekedy na Božie volanie? Možno niekedy on nás chce vyviesť z niečoho iného, na čo sme zvyknutí, alebo do niečoho iného, na čo sme zvyknutí. Ja neviem, čo Pán Boh tebe chce dnes hovoriť, ale verím tomu, že on sa pýta, povedz, aký je dôvod toho, že nechceš prijať určité pravdy.
Nechceš ho možno prijať ako svojho pána a spasiteľa. Čo je ten dôvod? Pretože on ti už ukázal, že zomrel na teba na kríži. On už dokázal, že ťa má rád. On už dokázal, že mu na tebe záleží. On už dokázal ešte predtým, ako si sa narodil. Tak čo je dôvod, že ty si toto neprijal, že to nepríjmáš? Čo je ten dôvod? Prečo to nepríjmáš? Nie je na to dôvod, pretože on už to dokázal. A možno tí z nás, ktorí sme prijali Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa, tam je možno otázka, že prečo sa bojíš? Prečo sa spochybňuješ? Alebo prečo sa bojíš otvoriť ústa, keď ja ti dávam príležitosť svedčiť? Alebo prečo sa bojíš o svoje financie? Prečo pochybuješ, že ja sa o teba postaram? Ja neviem, čo je tá otázka, ktorú Boh sa teba pýta. A čo je tá príčina, prečo sa ťa toto môže pýtať. Ale chcem, aby sme teraz mali takú chvíľu, kedy ak vnímaš, že toto je Božia otázka pre teba, tak mu povedz tie dôvody. Prečo? Prečo možno niečomu neveríš? Zavolaj, ako zavolal Peter, že Páne, pomôž mi v tomto mojom tápaní, v týchto mojich otázkach, možno v týchto mojich neistotách. Ja sa modlím, Pane, o to, aby pochybnosti, ktoré sú príležitosťou pre nás urobiť krok vpred, keď nás voláš, sme častejšie využívali ako príležitosti, kedy nás voláš a my sa rozhodneme cúvnuť, pretože je pre nás to je niečo nové, alebo neisté, alebo niečo, čo je nám neprirodzené, možno nepohodlné, možno niečo, čo vyžaduje, že my sa vzdávame toho, čo my vieme kontrolovať a otvárame sa voči niečomu, čo ty kontroluješ, ale to zároveň znamená, že my to úplne nevieme ovládať. Pane, ja sa modlím o to, aby ak je tu niekto, kto teraz prechádza ohňom, nejakým utrpením a dôvodom toho je preto, lebo pri príležitostiach vykročiť sa rozhodol zostať. Možno v tom svojom prežívaní, možno v tom seba vnímaní, možno v povolaní, ktoré si dal. Modlím sa, aby každý jeden z nás aj v tomto momente, keď sa nás pýtať, prečo pochybujeme, tak aby sme odpovedali, ale zároveň, Pane, aby sme boli otvorení príležitostiam, ktoré nám dávaš, aby sme mohli vykročiť odvahou tam, kam nás pozývaš. Prosíme ťa o celý zbor, Pane, aby sme boli ľuďmi, ktorí keď sú pred príležitosťou vykročiť odvahou, tak my vykročujeme, keď nevieme, čo to znamená, keď nevždy vieme, kam to ide, alebo čo to prinesie, ale stávame sa na Tvoje slovo, stávame sa na to, Pane, že keď vnímame, že Ty nás voláš, my chceme na to reagovať. Pane, ja sa modlím o to, aby nie naša istota bolo to, čo rozhoduje o tom, čo je pravda alebo nie, ale Tvoje slovo a Tvoje povolanie. Amen.